váš primárny vedecký odbor? Venujem sa integrovanej optike a fotonike. Ako by ste ho jednou vetou opísali pre laika? Fotonika je vedný obor, ktorý skúma, ako vyrábať, manipulovať a detekovať svetlo. Samotné slovo fotón pochádza z gréčtiny fos, teda svetlo. Kde sa vieme v každodennom živote stretnúť s výsledkami výskumu integrovanej optiky a fotoniky? Doslova na každom kroku. Náš verný spoločník smartfón používa fotonický displej, komunikuje so svetom pomocou optických telekomunikačných sietí, kde sa informácia prenáša formou svetla v optických kábloch pomocou fotonických vysielačov a prijímačov. Video, ktoré pozeráte, je uložené vo Facebookovom dátovom centre, kde je okolo milióna počítačov a serverov prepojených cez desiatky tisíce kilometrov optických vláken alebo optických prepojení. Čoskoro budeme mať autonómne autá, ktoré budú navigované lidármi, teda fotonickými radarmi. Lietadla používajú optické gyroskopy na navigáciu, lasery na motory v oči. Biofotonické technológie pomáhajú diagnostikovať a liečiť ťažké choroby, vyvíjať nové lieky. Takže úplne všade. Čo môže Slovensko priniesť výskumu integrovanej optiky a fotoniky? Slovensko má veľa šikovných vedcov a viacerí z nich pracujú aj vo fotonike. Napríklad s týmom profesora Dadu a profesorky Millerovej na Žilinskej univerzite sme vyvinuli svoj nanofotonický kapler, ktorý dokáže naviazať svetlo z optických vláken do optoelektronických čipov s najväčšou účinnosťou na svete. Čo môže priniesť výskum integrovanej optiky a fotoniky Slovensku? Strategické technológie, ktoré sú absolútne nevyhnutné pre dlhodobý ekonomický vývoj a prosperitu krajiny. Potrebuje svet vedu? Ako sol. Veda je zdrojom civilizačného pokroku a priamo zvyšuje našu životnú úroveň. Nie je náhodou, že najväčšia životná úroveň je práve v tých krajinách, ktoré dlhodobo strategicky investujú do vedy. Potrebuje Slovensko vedu? Viac ako kedykoľvek predtým. Slovensko je dlhodobo na chvoste financovania vedy. Napríklad minulého roku na Slovensku nainvestovalo 0,8% na hrubého domáceho produktu. Keď sa pozrieme na okolité krajiny, Rakúsko 3%, Nemecko tiež okolo 3%, Švajčiarsko 3,3%, Švédsko 3,4%, dokonca Izrael, Južná Korea 4,5%. Takže to je skutočne otázka v budúcnosti. Chceme tieto krajiny dohodiť a skles životnej úrovni vyrovnať, tak potrebujeme strategicky zvýšiť dlhodobú investíciu do vedy. Čo je z pohľadu vedca najväčšia výzva pre spoločnosť? Dosiahnuť udržateľný civilizačný pokrok bez toho, aby sme si našim konaním zničili planétu, ktorá nás žije. Ako bude vyzerať svet za 100 rokov? Bude vyzerať presne tak, ako si ho sami vytvoríme. Pri akom vedeckom objave by ste chceli stať? Objavenie inteligentných bytostí vo vesmíre. Aký vedecký objav by mal v súčasnosti najväčší prínos pre spoločnosť? Zvládnutie ekologicky čistej formy výroby energie. Cez ktorý vedný odbor je Slovensko najviac viditeľné v zahraničí? Materiálový výskum, chémia, prírodné vedy, informačné technológie. Dá sa robiť kvalitná veda z jednej krajiny? Určite dá, pokým tá jedna krajina má o kvalitnú vedu strategický záujem a patrične ho podporuje. Samozrejme to nevylučuje, dokonca predpokladá medzinárodnú spoluprácu. Je pre úspech vedca dôležité meniť počas kariéry pracoviska, respektíve krajiny, v ktorých pracuje? Určite áno, a to už dobre vedeli aj naši drotári pred niekoľko 100 rokmi. Vraceli sa zo sveta domov s cennými skúsenostiami. Poznať iné pracoviská, iné krajiny je hlavne dôležité, myslím, v počiatočných fázach vedeckej kariéry. Získali ste štátne vyznamenanie od Andreja Kisku. Sú pre vedcov osobne takéto vyznamenania dôležité? Prevzať najvyššie štátne vyznamenanie bola veľká čest pre nás všetkých, ktorí sme vyznamenanie dostali od pána prezidenta. Som rád, že dôležitosť vedy a našej práce je čoraz intenzívnejšie vnímaná na Slovensku.